Je ten bunker so zetačkami, to je ako jedna, sem idete a možno tam vidíme ešte ďalšiu. Opäť s Tobiasom. Hugo nás vonku kryje a možno, že sa majú pížama zapnúť čelovku a ideme tam. Ja potom ešte do kraja. Vyzerá to by troška dlhé, lebo tu už hneď tuto na začiatku je prvá zatačka. Ok, poď. A my ideme. Poďte s nami. Dávaj si pozor. To piči, tam je ďalšia. To nevadí. Jak sa to nie do dvojky, tak to nevadí. Vidíte? No do piči. Ukáž. Pozri. Pomeň, zatačok. Ale je tu jedna chata. Niekto tu bol. Ticho. Hej, tak. Mňa to nebaví byť skrčený. Nikola, za chvíľku nedostaneš signál, lebo je tu azbest. Ticho, kamo. Pozri sa, čo tu je. Čo? Nechod sem. Pozri ma. Ticho. Čo? Chalani. Je tu čistý vzduch. Ticho. Toto není ešte ani otvorené. Čo ti jebe? Hej, toto čistička. Tu by neotvára to. Daj na to. Tobias, daj na to, že sa dostali sem. Toto není otvorené vôbec. Toto. Držím pohore, čo som ti hovoril. Kam už sami azbest, pozrite, máme práve tu z toho ešte. Vidíte? Môžeme to byť na 10 minút, dojde nám potom kyslík. Dobre, tak choď a ideme ešte do jedného ďalšieho. Počkaj, ja to chcem vyskúšiť otvoriť. Nie, toto nie. Dobre, ale slabo. Dobre, nerob. Poď. Nerob. Poď sem. Tobias. Neutváraj to radšej. Môžem to otvoriť? Nie, poď. Neutváraj to. Prečo mi nedáš šancu? Neotváraj to, poď. Ok, počkaj nám. Videli sme dvere, atomový bunker, vieme, že... Počkaj nám. Čo sa stalo? Kam? To už vydržíme. Pár krokov a oddychneme si. Je to ťažké vzduch. Počkaj, prosím. OK, poď. Rýchlo. Už sme tu. Rýchlo choď, ja sa zadusím. Dojde mi kyslík. Chorobo, dojde mi kyslík. Dobre, ľudia. Ideme. Počkaj, tam je ťažký kyslík. Jedte to viac rýchlo. Počkaj. Kyslík. Dobre, ľudia, čaute.